Búsovú prehnanú starostlivosť. Oh, zoženiem soličku, kde je? Nie, netreba mi. O tehotnú kosť. Nie. Búz. Vieš, koľko je v tom sodíka? Dokáže zastaviť. Takže ho niekto zavraždil a následne ho odnieslo tornádo. Tento chlapík nemal šťastný deň. Iba skutočné. Tu mezociklóna. Tornádo. Musíme sa rýchlo skrýť. Kosti v dvoch častiach za sebou. Dnes o 20:30 na Pluske.